Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik a prvé video s N26 vás mŕte bavilo. Za čo som ja rád, lebo mňa to bavilo tiež. No a v tejto recenzii sa dozviete o tom, ako to jazdí aj po offroade. Všimol som si, že takmer 80% ľudí sledujúci tieto videá nemajú odber na môj YouTubeový kanál a tým prichádzajú o množstvo zaujímavého obsahu pri testoch a recenziách, ktoré robím. Tento kanál sa rozvíja len vďaka vašej podpore a ja budem nesmierne rád, ak ma podporíte odberom tu na YouTube a prípadne si zapnete aj zvonček, aby vám nič dôležité neuniklo. Za každý odber si dajte pivko na mňa. Na stránke Duocu vieš kúpiť N26 s mojím unikátnym kuponom len za 1399 € a v popise nájdeš všetko, čo k tomu potrebuješ. Ešte pred jazdnými vlastnosťami by som si dovolil vám ukázať P nastavenia. Vyvoláme ich stlačením a držaním vrchného bočného tlačidla asi na 2 sekundy, kde P1 je nastavenie jasu. A zaujímavosťou je aj svetelný senzor, ktorý upravuje jas automaticky. P2 je nastavenie jednotiek. Buď tu máme míle alebo kilometre za hodinu. P3 je voltový systém, no a toto nastavenie nemeníme. P4 znamená nastavenie úsporného režimu displeja. Rozsah je od 0 do 60 minút, kde 0 znamená zapnuté. P5 je nastavenie asistenčných pás stupňov. Buď môžeme mať 3 alebo 5 stupňov. P6 je nastavenie priemeru kolesa. Toto by som nemenil. P7 predstavuje počet rýchlostných magnetov. Do tohto nastavenia nezasahujeme. P8 je nastavenie maximálnej rýchlosti. Z výroby vám to príde nastavené na 25 km za hodinu, no a maximálka je parádnych 55 km za hodinu. P9 je nastavenie počiatočného rozjazdu, tzv. Zero start. P10 je nastavenie elektrického pohonu. Buď to môže byť analogový, alebo režim iba na plyn, alebo režim aj na plyn, aj s asistenčným režimom. P11 predstavuje nastavenie sensitivity pás senzora pri pedálovaní, kde jednotka znamená okamžité dopomáhanie a 24 s najväčším oneskorením. P12 je nastavenie požiatočnej akcelerácie, kde 5 znamená najdynamickejšiu akceleráciu. P13 je počet magnetov na pás senzore. Toto nastavenie určite nemeníme. P14 je limit výkonu ovládača. Pôvodne tam bolo 20 A, ja som si to zvýšil na max 22 A. P15 je vypnutie systému. 48V systém sa vypína približne pri 39 V a toto nastavenie určite nemeníme. P16 je vymazanie odometra, respektíve najazdených kilometrov, no ale toto tu nebudem ukazovať. P17 predstavuje nastavenie tempomatu, kde jednotka znamená zapnutý tempomat. P18 je nastavenie zobrazovania aktuálnej rýchlosti, kde rozsah je od 50 do 150% ukazovania aktuálnej rýchlosti. P19 predstavuje zarátanie analogového režimu do asistenčných stupňov. P20 a P21 sú nastavenia, ktoré nedokážeme zmeniť a nemajú pre nás žiaden význam. Tá jazda s N26 je perfektná a hlavne v takomto pieskovom offroade, aký mám tuto v lužných lesoch. Ani to neviem slovami popísať, pretože toto nie je klasický bicykel, toto je vlastne ako motorka. Sedíte na tom ako na motorke a keď cítite, že idete nejaký downhill alebo niečo, tak sa vám proste dáte ako mača takto dopredu a tým, že ten posed je nízko, tak vtedy sa to oplatí. No a ak by som mal zhrnúť tie jazdné vlastnosti, tak funguje to tak, ako má.
To znamená, že ten rozjazd dvoma motormi je pozvolný. To je veľmi dobre, pretože vás nepočmikne, nepodhrabne vás hneď na začiatku, ale na druhú stranu to je trošku nevýhoda, lebo ak som v kopci, tak aj napriek tomu, že mám dva motory, tak ten rozjazd je taký pozvolný, aj keby nemusel byť pozvolný, ale iba prvé 2-3 sekundy, potom sa to pekne rozbehne. Tým, že som tu dvihol tlmič, je tu DNM 190 mm pružinovo hydraulický alebo olejový tlmič, už teraz neviem, tak sa mi na tom lepšie jazdí. Ja normálne teraz cítim, že to podobnou prúži tak, ako má. Navyše, to svetlo je teraz konečne vidieť, čiže ak príde druhá verzia tohto e-bajku, tak dúfam, že príde aj s väčším tlmičom. Tento tlmič úplne perfektne pristane tomu bajku. A myslím si, že asi najviac to vyzerá dobre bez tých blátnikov, tak ako to vidíte teraz. Ale ak pôjdete v daždi, budete komplet celý mokrý. Kontrola plynu je veľmi dobrá. Aj keď som už v rýchlosti a proste chcel by som pridať, ale tak jemnejšie, aby ma to proste nestrhlo, najmä v zákrute, lebo ak idem takto offroadovo, tak stačí trošičku, že by som viac pridal a už by ma to chcelo počmiknúť, ale ja si to viem pekne regulovať a vtedy to funguje dobre. Takže ak si kúpite tento bike, budete potrebovať možno, že zo pár kilometrov sa s tým zoznámiť, trošičku sa s tým zohrať, tak aby to fungovalo pre vás možno, že lepšie. No a čo sa týka toho samotného tlmiča, tak tým, že som ho teraz zdvihol, tak moja priateľka Mary, ktorá má 172 cm a s Martencami určite 176, tak jej sa pedaluje celkom dobre. Ja mám 190 aj s teniskami a mne sa na tom aj napriek tomu, že som zvýšil ten tlmič, nejazdí s pedalovaním veľmi dobre. Avšak, ak by sa tu dalo a bol by niekto šikovný a vymyslel by, aby sa tá sedlovka dala dať o 5 až 6 cm vyššie, možno aj o 10 cm, tak ako sa to niekomu podarilo na NGVM 20, tak vtedy by sa tu pedalovalo lepšie. Ale máme tu aj tak širokú sedlovku, ktorá je proste určená na motorky, takže aj tak sa vám pedalovať nebude veľmi dobre, ale ako núdzové pedalovanie to bude určite lepšie, ako to je teraz. Ale ak si to tak zoberieme, toto nie je bicykel, na ktorom budete chcieť pedalovať, to mi verte, pretože to sa ani nedá pedalovať. Ale jazdí sa na tom výborne. Pýtali ste sa na to, ako vyzerá N26, keď sa na ňu posadí nižšia osoba, ako som ja. Moja drahá polovička Mary má 172 cm a so svojimi martenskami aj 176 cm. No nahodený je teraz originálny tlmič a myslím, že sa to ako tak dá. No a teraz sa pozrite na mňa. S teniskami osoba vysoká 190 cm. To zadné svetlo je nebezpečne blízko kolesa. A keď si poskáčem, tak to je ešte nebezpečnejšie, hádam. No a paradoxne som s tým nemal nejako problémy. Ale je vidieť, že tie nohy dosť krčím a budem úprimný, to pedalovanie je takmer nemožné. A teraz sa pozrite na to, ako to vyzerá po prehodení tlmiča. Nahodil som tu 190 mm DNM pružinovo olejový tlmič. Je to podstatne lepšie a aj svetlo je lepšie vidieť a nie je tak utopené ako pri pôvodnom tlmiči. No a nohy krčím o niečo menej. No a Mary má tie nohy ešte o niečo menej pokrčené ako ja. A len tak medzi rečom mi vravela, že nemala vôbec problém s pedalovaním počas jazdy. Takže možno aj toto je odpoveď pre potenciálnych záujemcov. Pýtate sa na využitie Duos N26? Tento dvojmotorák, keď sa rozbehne, tak ide parádne. A tú dynamiku z dvoch motorov budete jednoducho cítiť. A ani som sa nenazdal a už tu valím 40-kou. Toto je presne ten moment, keď možno v práci máte toho dosť, alebo vás doma štve vaša polovička či deti a vy si poviete, idem sa prevetrať. Pružinu vo vidlici som mal nastavenú na najvyšší odskok a ten sa perfektne hodí na takýto terén a spolu s DNM zadným 190 mm tlmičom som sa húpal a húpal v tomto offroade náramne. A pokiaľ sa správne naučíte dávkovať plyn na dvojmotore, užijete si to ešte viac. Môže to trochu síce trvať a mne sa to hovorí, pretože mám mnoho tisícové skúsenosti, ale viem, čo hovorím. A pred poslednou záchodou som musel trochu spomaliť. A už neostal veľký priestor sa rozbehnúť do prudkého kopca. A ako to N26 dala? Absolútne bez problémov. A na konci som si dovolil menšie zaflekovanie. Parádna jazda. A čo dojazd, to vás bude určite zaujímať, lebo vy viete, že ja mám vyše 100 kg, mám 1,90 m a s tým, čo mám teraz na sebe, je to o 10 kg viac, keď si pripočítam prilbu, ruksak a tak ďalej.
Takže ak to vezmem, tak živá váha je 115 kg a s týmto bajkom som urobil range test zhruba pri rýchlosti medzi 30 až 40 km za hodinu. Skúšal som tvrdé rozjazdy do kopčekov, ako to bude fungovať proste. Mňa asfalt nezaujíma, takže ja som skúšal tie rozjazdy. Urobil som 36 km, kde mi ostalo ešte asi tak 5 V po zrelaxovaní. Čo nie je zlý výsledok, keď si zoberiete, že vonku je ešte stále chladno. Bolo nejakých 10 stupňov, keď som robil tento test. Tých 36 km podľa mňa nie je zlý výsledok. To znamená, že šantiť síce môžete, ale nebude to dlhé šantenie. Ale viem si predstaviť, ak by si tu sadol 80-kilový jazdec, teda o 30 kg menej ako mám ja, a išiel by podobným štýlom, čiže aj kopčeky, aj rýchlosť, vždy iba na 2 motory, tak si myslím, že by tu dokázal robiť 50-60 km dojazd, čo už je celkom fajn. Ale ak si chcete fakt, že užiť tú jazdu, chcelo by to ešte do ruksaku jednu baterku. Vtedy by ste mali 80 až 100 km dojazd. Tých 60-70, možno 80 km, možno 100 km, ktoré uvádza výrobca pri tej rýchlosti 25 km za hodinu, to si môžete skúšať, ale nemyslím si, že niekto, kto si kúpi alebo sa zaujíma o tento bicykel, ktorý vlastne je motorka, že bude na tom jazdiť tak pomaly. Poďme si teraz niečo povedať o dobrých a zlých vlastnostiach tohto bicykla Duoc N26. V prvom rade sa mi páči tá konštrukcia, je to masívne, keď som tu zvýšil ten tlmič, je to podľa mňa viac symetrické. Tlmi to teraz dobre, tá predná vidlica je mohutná, robustná. Čo sa mi tu páči veľmi, je ten displej, ktorý je vynikajúco čitateľný a na tom displeji vidíte perfektne všetky údaje, ktoré potrebujete. Fakt, toto je jeden z najlepších displejov, aký som kedy videl na elektrických kolobežkách alebo elektrických bicykloch. A verte mi, mám za sebou niekoľko desiatok modelov s rôznymi typmi displejov. Jazdné vlastnosti tohto bicykla sú veľmi dobré. Hodnotím to veľmi vysoko skrz toho, že je to dvojmotorák a viete si tu nastaviť samozrejme rozjazd, ja ho mám nastavený na maximum, ale keď máte nastavenú jazdu na 2 motory, tak zo začiatku vás nikdy nepočmikne ten predný motor. To je z hľadiska bezpečnosti kľúčové. Už keď ste v nejakej rýchlosti aj 5, 6, 7 km za hodinu, už to vtedy trhne, ale ten prvý rozjazd je pozvoľný. Až máte pocit, že to vôbec ide aj predný motor. On sa zapojí, ale myslím si, že je to takto zadefinované, aby to bolo čo najbezpečnejšie. A to, že sa tu dá veľmi dobre ten plyn aj v rýchlosti regulovať, oceníte najmä vtedy, ak pôjdete pieskovým alebo blatovým, alebo listnatým terénom, kde by vás mohlo počmiknúť, tak vy si viete veľmi pekne a elegantne regulovať ten plyn. A brzdy, čo by som povedal, že nebudú bohvie čo, tak po tých niekoľkých desiatkách kilometrov, asi aj vďaka tým 203 mm a 2,3 mm hrubými kotúčmi, to brzdí celkom dobre. Aj zo 40 km rýchlosti, keď som offroade a potrebujem si len pribrzdiť, tak sa mi perfektne vďaka tým páčkam moduluje tá celková rýchlosť. Nie sú to určite najlepšie brzdy na trhu, ale brzdí to lepšie ako to, čo som mal možnosť vyskúšať na S26, kde boli tie isté brzdy, ale iné kotúče. Ale ten výkon brzd medzi N26 a S26 je dosť citeľný. Benefitom, ktorý tu rozhodne je a ktorý ja oceňujem, sú 72 cm riadidlá, na ktorých máme samostatný spínač na svetlá a samostatný spínač na klakson a potom veľký masívny univerzálny spínač, kde si kontrolujete všetky ostatné veci. Ja tu oproti S26 vidím jednoznačný upgrade aj v prednej vidlici. Tá síce nemá kto vie aké dobré vlastnosti, čo sa týka toho pruženia, mal som už aj lepšie, ale beriem to, že je tá cena taká, aká je to lacnejší bicykel relatívne, keď si vezmeme, čo tu máme, ale to uchytenie predného motora aj s tými torque armami, čiže takými špeciálnymi podložkami, vďaka ktorým je menšie riziko pretočeniu predného motora. A potom vy viete veľmi dobre, že ja som veľký fanúšik Joulette konektorov a všetko, čo je tuto na riadidlách, sa dá upgradeovať, vymeniť bez toho, aby som ja potreboval ísť niekde dovnútra, hľadať, ktorý to kábel je, odpájať a potom cez celú konštrukciu to vyberať von. Som veľmi rád, že Duoc toto práve robí a majú to hádam na všetkých bajkoch, ktoré som od nich testoval a ja im držím palce, aby v tomto pokračovali, aby toto rozhodne nemenili. Veľké svetlo je benefitom, pretože vyzerá veľmi dobre a tomuto bajku to rozhodne pristane. Svieti celkom dobre, orezáva ten vrchný lúč, takže nebudete oproti idúcich ľudí veľmi oslepovať. Ak tam potrebujete niečo navyše, tak si tam kúpite nejaké ďalšie svetlo s vlastnou baterkou. A celkovo to najväčšie pozitívum z tohto mi príde ten vzhľad. Je to úplne atypický bicykel, áno, je to motorka, mali by sme to skôr definovať ako motorka, ale to, ako to vyzerá, ako to pôsobí,
všetci si vás všimnú. Či chcú alebo nechcú, každého to zaujme. Každý sa otáčal, aj v Bratislave, za týmto bicyklom. No a čo nevýhody? Tak asi tou prvou je to, že výrobca v popise tohto bicykla uvádza, že sa to hodí pre postavy do 200 cm. To sú 2 metre. Ja mám 1,90 m aj s teniskami a áno, sadnem si na ten bicykel, ale už mi problém robí dať tie nohy vôbec na pedále, nie ešte šľapať, keď si predstavím, že som to mal iba s pôvodným tlmičom. S týmto vyšším tlmičom je to o niečo lepšie, ale aj tak to nie je bohvie čo. Ak máte do 175 cm, tak tu viete celkom v pohode šľapať. Ale odporúčam vám ako prvú vec vymeniť tlmič za dlhší. A možno, že aj takýto od DNM. Pretože ten pôvodný má síce 1000 libier, ale netlmí kto vie ako. Toto je rozhodne lepšia voľba, najmä ak máte radi terén, ak chcete si tú jazdu úplne v tom teréne vychutnať aj pri 40 km rýchlosti. Tá predná vidlica, tak ako som už spomenul, videl som aj lepšie. Jej veľkým benefitom je to uchytenie, ktoré je lepšie ako pri Duoc S26, ktorý je tiež dvojmotorák od tohto výrobcu. Ale inak to je priemer. Tu by sa hodilo určite, aby mala táto vidlica väčší zdvih, pretože ak to chceme používať v teréne, tak by sa to rozhodne viacej hodilo, pretože na takúto veľkú vidlicu mať len 8 alebo 9 cm zdvih je rozhodne málo. Tu kľudne mohlo byť až 12 cm, možno aj 14 cm. Ale hold, viete si tam dokúpiť kvalitnejšiu vzduchovú vidlicu, ktorá by mohla tento problém eventuálne vyriešiť, aj keď si nie som istý, pretože tu máme uchytenie na motor, ktoré by si vyžadovalo špeciálnu adaptáciu. Dojazd nie je bohvie čo, že? No, aj keď tu máme 21 A, pozor, až teraz som si všimol, že tam nie je 20 A, ale 21 A baterka, to je 1000 Wh približne, tak ten dojazd nie je bohvie čo. Ale keď si zoberiem, že ja mám vyše 100 kg, plus som naobliekaný, ešte stále zima, tak tá záťaž 110-115 kg, dojazd možno na úrovni 30 až 40 km. Hovorím, je to perfektná jazda, perfektné sa vyšantenie, ale krátke. Tu by sa rozhodne hodilo, aby tento bike mohol mať 30 A baterku. To miesto by tu teoreticky aj mohlo byť, stačilo by možno, že nad tým trošku viacej popremýšľať. Ale napíšte mi, ak máte niekto tento bicykel a máte 80 alebo 70 kg. Veľmi ma zaujíma váš dojazd, pretože ja som niekde na hranici toho druhého pólu, tej váhy, a niekto možno, kto má 60-70 kg, je na tej opačnej strane. Veľmi by sa mi hodil tento názor do diskusie. Nuž, tomuto bicyklu veľmi nepristanú blatníky, to sa asi zhodneme. Ja som síce rád, že tu výrobca použil plastové blatníky, ale tá konštrukcia tu najmä vzadu nedovoľuje nejaké lepšie uchytenie toho blatníka. Keď som ho tam mal, moc to rezonovalo. A keď som ho tam mal a bol tam ešte pôvodný tlmič, tak tá medzera bola iba asi 3 cm, čo je nič. A predný je hrozne krátky. Čiže suma sumárom, ja som ich dal preč. A myslím si, že takto to vyzerá športovejšie, lepšie, dynamickejšie a drsnejšie. Pre niekoho môže byť obrovskou výhodou to, že môže tento bicykel pripojiť na aplikáciu Duoc a tam si nastaviť zo pár vecí. Ale najdôležitejšie parametre si aj tak nastavíte v nastaveniach. No a pýtate sa, pre koho je N26 určená? Nuž, to vám neviem vôbec povedať. Pretože na prepravu do práce to asi nebude. Na prepravu po meste to asi tiež veľmi nebude. Budete tým pútať možno, že až príliš veľa pozornosti. Ale ak sa chcete baviť v takýchto podmienkach, aké mám okolí ja, tak to bude mega pecká zábava. To vám garantujem, pretože všetky tie kilometre, ktoré spravíte v lese, budete mať prilepený úsmev na tvári. Za to vám ručím. Je to úplne iný druh relaxu a zábavy, keď tu máme aj predný motor. A tým, že tu sú veľké 26-palcové kolesa, v podstate vôbec sa nemusíte bať nejakých dier, ktoré v tráve nevidíte, kde ak by ste išli na 11-palcovej kolobežke a vrazili by ste do takej diery, tak vás to prekotí. Tak túto sa bať vôbec nemusíte a môžete si ísť ako chcete, ako rýchlo chcete, všetko sa tu dá pekne modulovať, brzdí to dosť dobre. Neviem, čo by som viac k tomu povedal. Jednoducho, toto si kúpi niekto, kto si rád vychutná dynamickú jazdu v lese a vie, že tým nikoho nebude ohrozovať. Nože to bolo všetko, čo som chcel povedať k recenzii na Duoc N26. Verím, že vás video tak ako prvé s unboxingom bavilo.
Rozhodne mi dajte určite vedieť váš feedback, čo si myslíte o tomto druhu stroja, pretože stále je to niečo medzi bicyklom a motorkou, aj keď je to viac motorka ako bicykel. A najmä sa mi ozvite vy, ktorí máte tento model, že aký máte dojazd, akú máte rýchlosť a ako ste s tým spokojení v priebehu času, lebo už je nejaký ten čas tento bike na trhu. No a ak sa vám video páčilo, budem rád, ak mu dáte like a moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTube kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. No a my sa spolu vidíme pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech už to bude čokoľvek. Majte sa krásne. Čaute.